ťažko sa hrá proti fyzicky dobre stavaným Švédom. Tak teraz Takáč s pukom v útočnom pásme, ale len veľmi krátko a dá sa povedať tak trošku symbolicky, nebolo z toho žiadna príležitosť našich chlapcov. Švédi ale potrebujú prestriedať a tak sa s pukom teraz vraciame za vlastného brankára Patrika Rybára, dobre tam forčekuje Eferberg, naši nevedia rozohrať ten puk. Pozor na chybu, Marinčín ho mieša stále za Patrikom Rybárom. Máme za sebou 9 minút zápasu o bronz. Slovensko-Švédsko stále 0-0. Pospíšili v útočnom pásme, škoda, že ušiel puk Rosandičovi na modrej čiare. Marinčín si ho však našiel v stredovom kruhu a okamžite rozohráva Daňovi, ale ten mal pred sebou len švédske dresy a tak opäť išiel do rotácie na vlastnú polovicu. Pospíšil, prihral len švédskému hráčovi a tak musíme opäť získavať puk po viacerých súbojoch, ale Švédi nám puk prakticky vrátili sami pozdĺž našej striedačky. Marinčín opäť čaká na to, kým si nakorčulujú jeho spoluhráči do voľných priestorov. Švédi napádajú iba s jedným hráčom, je to Brome, hráte so skúsenosťami z NHL. Švédi sa už zasúvajú a naši to snažili prekonať dlhou prihrávkou na modrú čiaru. Podarilo sa nám buk pretečovať na zadný mantinel. Fantenberg rozohráva, ale robia chybu a zakončenie pre Zuzina len do dvoch pred ním stojaceho Kelemena. A tak Lander môže postupovať pred, po ľavici má Bromeho, lenže ten opuk prichádza. Bude. Tényleg rohadt értékes lehet, mert már hányadszor veszik meg, és csak nő az értéke, csak nő. That I have opened.